Hello there. Čo robím so svojím životom? Dámy a páni, dnes je deň, kedy má náš Reddit oficiálne 2 roky. Ale pozor! Zastavte potlesky. Reddit má 2 roky. Hej, Reddit. Náš Reddit má 2 roky. To neznamená, že #men má 2 roky, áno? #men bude mať 2 roky až 19.9. Čiže shoutout Atrikovi, ktorý nám založil tento Reddit, claimol jeho meno, aby nám ho nikto nevyfúkol. Hej, srdiečko do komentáru za Atrika, #Atrik a za tým srdiečko by som poprosil v komentári, pretože naozaj bez neho by sme museli Reddit nejako inak claimovať. A na začiatok tohto, keď už sme akože v takej nostalgickej nálade, by sme si mohli pozrieť nejaké tie OG memes, čo nám tu prichystali modi. Čiže tu máme napríklad Lucky 7 vyzýva Dukloka na súboj, Dušan zabije včelu papučov, Lucky 7 preciť. Samozrejme klasika, 5 uholník, 6 uholník, 8 uholník, kde mám zásobník. Ejo, ruky nad hlavou, horúce telá vámia slnko, popas pod vodou. Tento by som si fakt radšej nepamätal, museli ste fakt. Straight people exist, Ricardo Milos, I'm about to end this man's heterosexuality. Priznajte sa úprimne, všetci chlapci teraz čete, pre Ricarda Milosa ste určite boli aspoň toľko to gay, hej? Aspoň toľko to homo ste boli pre toho chlapca, určite áno. A tento ma pobavilo asi najviac, čakujem. Takže tak, áno, čiže hej, všetko najlepšie nášmu Redditíku, ale #me až v septembri, dobre? Let's get to the memes, let's get this show started, dámy a páni. Ideme do veľmi zdrvujúcich lovísk už rovno na začiatku, vidíte, že mám zapnuté hot a to budú zábavy. Dobre, akože Stonehenge je dosť v pohode. Keď si dáš postaviť barák, ale zastreli všetkých robotníkov. Stonehenge. Keď skontroluješ, či tie divné zvuky sú súčasťou hudby alebo nie. To sa mi stalo včera, keď som hral Tsushimu, prísam Bohu. V pozadí, niekde v Tsushime bol proste, ja neviem, či to bol audiobook, ale znelo to aj keď prská elektrina, vieš? Že keby si oblial zástrčku, vieš, a začne strašne prskať. No, kam asi na 8 krát som si dával dole slúchatka, že či to je fakt v tej hre. Řekni Oh, kámo. Tak vyzerám jak ten Odin z Assassin's Creed Valhalla traileru. Tomu ver. Dušan is with us! Plaťte kartou Visa v Lidli a vyhrajte nákupy na rok v hodnote 30... Pozri sa. A nevral, že nie. Vyzerám trošku jak Brunnerov tátko. Keď už je ten OG meme-zvyk, tak som skúsil vypáliť do dreva Ricarda. To ty si vypaloval? To vyzerá, keď si to vytlačal ceruskou. Oh my god. Kaktusisko. Toľko veľa roboty pre takú Winterisko mi kokosček, zavri, nie. Kto videl včerajší unboxing, tak pochopí tento. Kto nie, chodte si op. Ja tie videá nerobím pre seba, áno. Ako neviem koho auto je, ale nevyzerá špatne. Hej, to už som videl párkrát. Akože stále to tam má typek, stále to tam má. Pane Bože, nice try, Black Lives Matter, but last time I checked paper beats rock every single time. Môže byť jedno #me so zeleným, prosím. Tak prosím, posledné 3 sú v piči. Choďte kúpiť merch, dobre? Nech sa cítim lepšie. Díky. Jak sa stať úspiešným youtuberem? Oh my god, to nemyslíš vážne, tak to si pozriem. To si veľmi pozriem. Ukáž? Jak sa stát úspěšným youtuberem? No to chcem vědět, kámo. Dneska jsem si pro vás připravil téma YouTube a jak se stát úspěšným tvůrcem na internetu. To znamená tvůrcem buď na TikTok, na Instagram, na YouTube, anebo na jiné platformy. První věc, být originální. Asi to je... Kámo, to ja nedávam. To je taká klasická motivačka pre deťurence. Dobre, ja vám teraz dám reálny kurz, ako byť úspešný na internete. Počkajte do januára, kedy nie sú reklamy. Natočte barzejku pičovinu a zaplatte si ads na YouTube a iba si to vypromujte na reklamách na YouTube. Úplne to stačí, fakt reálne. Akože áno, je to motivačný preslov pre decka určite, chápem, ale myslím si, že toto nie je video, kde by sme sa mali opustiť nad tým, ako byť úspešný YouTuber. Why are we still here? Akože mám strašnú chuť na olovo. Alebo jak sa hovorí, vyčistiť si zuby brokovnicou. Čo to kurva? Something went wrong. Duklok, hudobník, dátum narodenia, Bratislava, celé meno, Dušan. Google, ste super. Mohol niekto naskinovať creeperov, že sú to Alzáci?
otras, tak si predstavujem peklo, kamarát. Keď po roku zase urobíš songu a Dušanovi sa stále nepáči, ja neviem už nie. Hej, ale ako ja som nepovedal, že sa mi nepáči, len som povedal, že... No, choďte si pozrieť to video, ja to nebudem opakovať, čo som vyprával. Baran má len jedno preskyt na Last of Us, ja mám dve. A ešte stále. Otras. Vy ani neviete, jak som si toto spravil, čekujte sa. Tam hore je jedno. Tam hore. A tu dole na zemi je druhé tam. Flyhouse, či čo do p***či nepozerám TikTok. Predstavte si, že celý Flyhouse by financoval Flygun, to by bol good meme. No toto sme dneska akorát riešili, došiel sem Asimister a vravel, že proste funguje na nete táto reklama, kde proste používajú CZSK YouTube, akože v každej krajine na základe ich youtuberov tam urobia takúto reklamu. Neklikajte na to, nenechajte sa ogabať, je to hovno, hej? Je to proste scam, opovážte sa na... Ako teraz... Všetky joky preč, je to scam, dobre? Neklikajte na to, nič neriešte s tým, proste to ignorujte, nahlaste to, ideálne to nahlaste, dobre? Dušan v ďalšom openingu. Tenhle balík je jediný na siete, also Dušan, ale ja mám 2. Treba k tomu niečo dodať. Petice za to, aby každý diel hashtag byl nad 10 minút bez ohľadu na dĺlku videa prospene. Akože ja sa pokúsim ich robiť dlhšie a dlhšie, akože proste ja som sa nikdy nejako neorientoval pri hashtag ako bude dlhé. Proste ak malo byť pod 10, bolo pod 10, ak malo byť na 10, bude na 10. Vôbec to nezáleží tak na mne, ako na tom, čo je tam napostavené na tom Reddite. Čiže ak dnešný diel bude mať aj pol hodinu, tak bude mať proste pol hodinu, ale mne ide o to, aby som to video vydal tak, aby som si ho aj ja bol schopný potom pozrieť a nedogrcať sa z neho, áno. Ak sú memky dobré, hashtag bude dlhé, nerimuje sa to nejak dobré, ale kým je nebo modré, tak ma volaj Joffrey. Ona určite rozmýšľa nad inými ženami. Dušan, ale kde by mohlo byť to Half-Life tričko? Tomu ver. Ja som bol tak smutný, ono fakt... Ja si pamätám, že som si ho kúpil na Asus Finals strašne dávno. Strašne dávno som si ho kúpil na Asus Finals a asi 2 mesiace na to sme išli na ten zámok. A tam som ho strátil, tam mi ho niekto proste uťal. Je ti zima, chlapče? No aj hej. Akože lutujem každú sekundu tohto, čo som spravil v tom videu, hej. Kámo, toto čo? Nie, niekto ma... To nemyslíš vážne, čiže toto som ja s Onderom, Kriste, toto som ja starým, to je hrozné, vyzerám jak fejkový Mr. Bean, toto som ja s Datlom, Ježiši Kriste, ale to vyzerám, že mám nejakú chorobu, kamo. To som ja s Mínou, a prečo ja plus Mína vyzeráme jak Pita TV? Vyzerám tam nejaký spevák detský, ale neviem už ktorý. Pane Bože, ja a Mikey pán vyzeráme jak Pita TV, ok, Mína, berem späť, sorry. Ja a Adam Kajumi vyzeráme jak onaj. Bečkový slovenský herec. Ježiš, a ja plus Míša vyzeráme jak Kasper. Prečo? Dobre, ja s Lucky Sevenom vyzerám jak Scooby-Doo. Super, ja s Friskutom vyzerám jak Mikey Pan. Paráda. Ja s Míšovou mámou vyzerám jak Pico Hlavochlap. Jeba. Ja s Fizim vyzeráme jak Malba z renesancie. Vyzeráme ako random rapist proste. To je nič. Ja plus James Charles. Toto niekoho mi mŕte pripomína. Ako vyzerá to trošku jak Train z Getting Up, ale niekoho iného mi strašne... Toho týpka z Twilightu! Toho druhého, toho čo vlka, vieš. Kriste pane. Tak tu vyzerám jak typický český alkoholik. Ježiši Kriste. A toto je kto? To je oný Marinek? Tak to vyzerám jak defaultný charakter do Skyrimu. Tak to je extrém. Toto bol extrémny mimo aj na mňa. Tak to letí vtáčik. Ja vás nenávidím. Vy ste fakt hrozný. Normálne, fuj. Ježišmaria, v minulom hashtagme niekto urobil z Dušana ženu a Dušan povedal, že mu to dako pripomína. Mne to pripomínalo asi mi... Ježišmaria, tam vyzerá jak Diana. Tak to tie, tak počkajte. Koho im pripomínam, tak sa pozri, čo spravili, že vyzerám jak Diana. Ale... vlasy, neviem, možno tie neviem. A tá Diana, že? Najzáhadnejšie skrine. Je to z Harryho Pottera, jasné, Narnia. Však ale ja tam skladám strašne veľa videa, nevideli ste Studio Tour? Ježišmaria, hele, cože? Počúvame, Czech Cloud, akože ešte jedna reakcia, ktorá má nad 40 minút na mňa vybehne, ja ste bloknem, prísam bol. Ne, nemôžeš proste jen tak spojiť chat meme s Duklokem. Vypadáš skvěle, ja viem, jaká bradisko. Mám ešte takú bradu. Teraz som si to bol dať katnúť, prestaňte, hej? 4 najdivnejšie zády, ktoré ešte neboli vysvetlené. Bermudský trojuholník, UFO, Megalodon a moje Half-Life tričko, čo zmizlo na tom skúšnom zámku. Jedlo spadne na zem, ja zdvihnem jedlo do 5 sekúnd, baktéria. Understandable, have a great day. Áno, na tej druhej fotke je Dušan, jop.
To som ja. To som ja ako decko, ktoré šlo prvýkrát na karneval, alebo druhý. Som bol Henry Proper. Když ti učiteľka už po niekoľkáté vysvetľuje jednoduché učivo, ale ty to pořád nechápeš. Vyťahni si hlavu z riti. Ani neviem, odkiaľ ma napadlo to vyťahni si hlavu z riti. Ale je to akože podľa mňa dosť taký trefný punchline, vieš, že keď niekto je veľmi zahladený do seba, tak by si fakt mal vyťahnuť hlavu z riti. Pretože všetci sme nahraditeľní. Smutné, ale realita. Duklok by měl natočiť hashtag me ve skříni. Tak to ti. Dobre. Čiže tik. Když jsem si pár dní zpět říkal, že jsem rád, že jsem vyrůstal nad gamerem, mentem, kráfakem a podobně, na rozdíl od Fiziho, bylo mi smutno. Uvědomil jsem si, že dnešní generace, co sleduje reálně Fiziho, Ondru Vlčka a podobně, bude hrdě vzpomínat na to, že toto sledovali na úkor něčeho víc cringe. Co za cringe to bude, nechci ani vědět. Ale to tak máš so všetkým, vieš, ja som tiež mega happy, že ja som vyrastal na staršom Shaneovi Dawsonovi, hej, na Smošákoch, na PewDiePieovi a dneska tam máš proste Jakea, Logana, Paula, všetkých možných Vinerov, čo by som sa najradšej zastrelil a bohužiaľ, ako furt bude niečo, vieš, naši rodičia tiež nechápali Pokémonov a tak, chápeš? Finally, Duke Unlock. Môžeš! Dobre, nie. Áno. Podle tebe nejkrásnější youtuberka? Já nevím, asi Duklok, sluší ti to. Počúvajte ma, berme to s rezervou, hej, Steak je už trošku starší, ale proste nevie, jak sa vyslovujú, hej, mená youtuberov. Preto on sa volá STEJK, lebo keby sa volal normálne Stake, tak sa normálne nazýva Stake, chápu? Takže pohodka. Pane Bože, ja som v tom videu povedal, že tieto deti by nemali ani vzniknúť a YouTube ad algoritm tam dal Durexy, chápeš? Pri tom TikTok Flyhouse. Finally, Cold Wheels. Mňa nie. Kámo, ne. Ne, toto není real. Zase. Kámo, takéto DC podpásové, môžete mi toto robiť? Toto je to, čo je totálne v kokote. Akože úplne v kokote. To je extrém. Vidíš to pozadie? Ne. Vidíš tam tú srandu? Dano Tulek mal oveľa viacej vecí a bolo oveľa jednoduchšie to tu spratať. Aha, daj sem, niekto v kapuci prebehol, ukáž? Dejte odbier, ale... Anomália, to není, že cringe, to je anomália. Čo to kurva je za video? Chcete vidieť, ako už na začiatku videa prídeme o peniažky na video? Ja som si raz zobral kolobežku, mal som slúchatka, AirPody Pro Noise Cancellové, čiže som nepočul okolie. A normálne mi išla tá kolobežka, ale pustila alarm a ja kúkam okolo seba, že prečo ľudia na mňa kúkajú. A mne proste celý čas išiel alarm, ale kolobežka išla. A na aplikácii bolo ukázané, že má skoro plnú baterku a vybila sa mi. Ale hlavne, že idú, hej! Nikol, mega cool. Takže asi tu budem robiť animátorku, toto video som robila iba deň, nie je to moc dobré, ale Nikol, keep them coming, chcem vidieť viacej, chceme všetci vidieť. Daj like na toto videjko, keď chceš viacej animovaných vecí na tomto kanále. Dámy a páni, ja sa pre dnešné hashtagme lúčim. Kálo, v hentej ja budem musieť vypratať tú skriň, ja už tam mám plno vecí, už som kúpil ďalšie svetlá a už to musím vypratať aj kvôli ďalšie.